Mati, brácho? Preboha, to čo je? Kde si bol? Prečo si mokrý? Poď sem. Vstávaj. Môžeš prechladnúť. Prečo si vypol telefón? Som ti to vyslovene zakázal. Vôbec nedodržiavaš dohody. Kašleš na to, že sa môžem tu od strachu zblázniť proste. Či to úplne jedno. Mati, prečo ma takto trápiš? Čo? Sa môžem na to vysrať. Ma tu jebne. Budem jak ty. Ty vole. Mohol by som ťa vyhodiť z tohto bytu. Nechápem, ako nám ho mohli rodičia nechať na polovicu. Ako by si potom žil? Čo? Kto by sa o teba staral? Kde je ten posraný rukav? Do prdele. Čo? Nič nehovoríš. No to je dobré. Si ako malé decko. To nie je normálne toto. Mal by si mať normálne ženu, deti. Už mám toho všetkého dosť. Normálne mám toho plné zuby, aj tejto košele posranej. Tak kde si bol? Čo? Raz si hore, hýriš, a potom čo? Potom takto vypadáš. Kurva. Počúvaj ma, že si bol za tou kurvou zo zoznamky. No pekne. Fasa. Jako... Do prdele! Ty sa tu kurvíš. A so mnou sa rozišla každá baba. A prečo? Čo? Kvôli tebe. By som ti prial aspoň jeden jediný posraný deň byť v mojej koži. To by si potom videl. To by si videl. My si zažil to peklo. Ja by som ti prijal, aby si prežil peklo v mojej koži. Si zase nebral lieky, čo? Ukáž. Sa môžem na to vysrať s tebou. Fakt! Kurva! Áno, predám!